Pokiaľ ti budem tej také miesto tam Malaga, to sem dojdeš, no hneď sa ti ľúbi, hej. Hneď sa ti ľúbi také malebné, všetko okolo dobre. Normálne dlažka, klska, jak hokej, keď si hral, normálne rovné, všetko. Podívaj dole, jak takto sa mi šmíka, hej, hore, dole, tak nohu robím, šmíka sa mi, všetko super. Normálne Domingos, otvorené, všetko každý deň. Žačky normálne pozeral, prišiel, katedrála, všetko otvorené, pomaranci utrhol, hneď vedel všetko, jak má byť. No je tak pre Slováka, no nájdeš pivo za euro, sme si dali teraz 2, 3, 4, neviem, tak. No prišiel čávo, že 3 piva, a on že 3 piva? Jasné, 3 piva za euro, povedal. A on že bagetu nemáš, on že baget, no je 10 baget, tak na to. No hneď, na fotke vidno bagetu, dáme fotku. Daj fotku, to dáš do videa tuto, hej. Tu fotku, tu vidíš, tu fotka. Tu je tak fotka, ide túto bagety okolo. Čekuj, pokosené riadky tam vidíš takto. Zastrihané tie kvietky, každý jeden. Pokosené, jak normálne u nás, keď sa tak kosí, tak to iba za rána sa tak kosí, lebo vtedy je rosa. A vtedy sa dobre šmíka kosa. Ale normálne sa tak nekosí. Nechoď bosa, lebo ti vyletí sopel z nosa. Normálne pláž sme prišli, more. A pláž táto sa volá ako Malageta pláž zase. My sme tak ako tam hlavne to geto, hej, my sme to taký menší. Ale tak ako zväčšujeme, tak pre nás je malá geto. Malá geta a tam ako veľká geta, za rohom. Veľká geta. Pozri sa, jak je toto vyhľadené. Myslíš, že tu chodí ratrak? Portugalsko-španielskí ratrakári chodia upravovať pláže dorovna. Ešte vidíme ten čerstvý raný Manchester. Pokusím sa vám ako dať také domnienky, že dojdem do vody, ak sa ako cítim, tak... Tak akurát, no! Majde, došťal som sa tým. To sa mi ľúbi na Malage, že keď si uchylák, tak normálne až takto pripravenú lavičku s výhľadom na detské ihrisko. No škoda, že žiadne deti, iba tam nejaké dve malé, ale majú tam aj rodičov, to ma tak nebere potom. A nie! Teraz. More, nevieš koľko hodín? Nevie, však more nemá hodinky. More, nevieš koľko hodín? Nevie, však